tento zápas som sa úplne tešil. Podľa mňa sme hrali vyrovnanú hru s víťazom asi tohto stageu. A podľa mňa sme predvedli výkon, nemáme sa za čo hanbiť a som rád za tento zápas, za túto príležitosť. Ja si myslím, že i keď sme prehrali sme o 15 bodov, že môžeme byť spokojní s zápasom. Mali sme tam jeden úsek, kedy sme ako keby stratili sebavedomie a jednoducho sme strácali lopty, ale cez polčasovú prestávku sme si povedali, že proste na to máme a že vieme, že na to máme. A po polčase sa to aj zmenilo, boli sme sebavedomejší, vedeli sme sa presadiť a myslím si, že sme veľmi dobre bránili. A v konečnom dôsledku aj tak potom sme trošku mysleli aj na to, že ešte máme ďalšie 2 zápasy tento víkend alebo za 1,5 dňa, tak sme prestriedali všetkých hráčov. Jediné, čo ma mrzí trošku, že nie každý hráč, ktorý nastúpil, ktorý dostal príležitosť, tak ju využil minimálne v tých jednoduchých základných veciach, ako obrana, ako sa pobiť o loptu, o doskok a tým pádom potom asi ani nemôže dostať toľko ďalších príležitostí, ale uvidíme, veríme, že sa ešte v tých ďalších 2 zápasoch chytia aj ďalší hráči a bude to zaujímavé. The team won because we have a really high team and we play really good team defense. I think we won because we have a really good defense and yeah, that's because we won. As Alan said, it was a team effort. We played aggressive defense, that's our philosophy, and that's the way we win or lose. And in this case, it worked for us. Every player put in a lot of effort.